tomto videu vám ukážem, ako predávať krypto v Scalable Capital. Najprv spustíme aplikáciu a scrollujeme dole, kým nenájdeme sekciu krypto. Tá je hneď pod vašim portfóliom. Klikneme na ňu a uvidíte všetky kryptomeny, ktoré vlastníte vo svojom portfóliu. Potom si vyberiete kryptomenu, ktorú chcete predať. V mojom prípade je to len Bitcoin, tak si vyberiem ten. Potom uvidíme možnosť predať. Klikneme na ňu a máme dve metódy. Môžete zadať sumu v eurách alebo počet podielov na predaj. Vidíme aj sivý text, ťuknite pre predaj celej pozície. A to teraz urobíme. Buď zadáte sumu, alebo kliknete sem. Vidíme, že to bolo vybrané. Potom klikneme na pripraviť objednávku. Môžete pridať stop loss alebo limit. Ak chcete predať priamo, kliknite dole na predaj. Vidíme, že objednávka bola prijatá a všetko funguje. Keď sa vrátime do kryptoportfólia, vidíme 0 eur. Po aktualizácii vidíme, že kategória portfólio zmizla. Takto ľahko predáte krypto v Scalable Capital. Ak pomohlo video, potešil by ma like. Dovidenia.